Tie pojmy sú dodnes pre nich nevyjasnené a sú veľkou neznámou, pretože si ich nevedia ani vyložiť a nevedia si ich vlastne definovať sami pred sebou. Ale ak by som mohla uviesť konkrétne príklady, aby ste vedeli, ako to v skutočnosti funguje. Funguje to tak, že sa SIS-ka obráti s vypracovaním odborného posudku. A ak môžem sama za seba povedať, že každý posudok strávim nad ním neskutočné množstvo hodín, aby som ich vedela, aby som vedela definovať to, čo odo mňa chcú. Zúčastňujem sa na všetkých pojednávaniach, kde mám pred sebou ľudí, ktorí mi so zdrhosťou svojou a arrogantnosťou povedia, že žiadne plynové komory neexistovali, že to sa Židia doma drhli pri šporáku. Ja im vyargumentujem, že plynové komory skutočne existovali. Odídem z pojednávania s tým, že súd vyriekol rozhodnutie 2,5 roka podmienečne, pardon, a prídem domov a po mesiaci sa dozviem, že sa stala niekde procesná chyba, na základe ktorej sú obžalovaní oslobodení. A keď už som sa raz opýtala na súde toho najvyššieho, že ako je to možné, že sa niečo takéto stane v tejto dobe, tak mi bolo povedané, že sa o to nemám starať, pretože nie som účastníkom pojednávania a že tá situácia je taká, aká je. Chcem poukázať na to, že zo všetkých pojednávaní, na ktorých som sa zúčastnila ja, bol len jeden jediný prípad ukončený. Ak by niekto vedel o nejakých ďalších, ktoré sa skončili s vyhlásením výsledkov pozitívnych, ja mu budem veľmi vďačná za to. Na Slovensku dnes asi môžeme byť radi, že aspoň jeden prípad bol. Ja by som sa vrátil k dvom momentom, ktoré tu boli spomenuté na začiatku, keď sme počuli prvý príspevok, tak keď sa hovorilo o najvyššom súde, v niektorých momentoch som nevedel, či hovoríme ešte o minulosti alebo prítomnosti. Zaznela tu veľmi zaujímavá a veľmi výstižná poznámka, že ten slovenský štát v podstate nevznikol naozaj zo dňa na deň. Ako proste nepadlo to sem z ničoho nič a bol to postupný vývoj. V podstate v tých novovekých, novodobých dejinách žiadne tragédie, žiadne katastrofy takéhoto charakteru, politického charakteru sa nerodili zo dňa na deň. Vždy sa preto pripravovala pôda krok za krokom, vždy väčšie a väčšie kroky postupne a pri každom kroku sa tak trochu aj mapovala odolnosť spoločnosti. Príklad spomeniem 50. roky rozpustenie kláštorov. Málo sa hovorí o tom, že už asi rok alebo dva predtým bol zrušený benediktínsky kláštor v Komárne a režim sledoval, ako sa bude správať spoločnosť. Nikoho to nezaujímalo, tak potom mohli spustiť 50. roky. Tieto príbehy ukazujú, že aká krehká je sloboda, aká zraniteľná je demokracia, tým, že v tých začiatkoch, keď sa rodia tie zrady demokracie, keď sa rodia tie prešľapy vedomé a zámerné, pod rôznym rúškom tá spoločnosť alebo ten občan si povie, ale veď to tak nejak, však to nejak bude. Potom druhýkrát, však to nejak bude, a keď to už nejak je, tak už to nevieme zmeniť. Respektíve už sú tu obete. To je ten problém, že my veľakrát hovoríme o výsledkoch, ale mali by sme sa poučiť z toho, ako sa tie tragédie, výsledky rodia. Ako sa zrodilo to, že dnes už s prípadom Hedvigi Malinovej nevieme pohnúť, lebo v počiatkoch však ako, no veď, no však nejak to bude. A tých prípadov je viac, nechcem teraz vyťahovať súčasné aktuálne prípady, len chcem poukázať na to, že naozaj asi to nebude fráza, že tá občianská spoločnosť má svoje veľmi vážne miesto a musí byť bedlivá. Ako náhle stratíme bedlivosť nad tým, čo sa v politike, v spoločnosti deje, tak vytvárame priestor pre to, aby vznikli tragédie, katastrofy, aj obete, situácia, ktorú už veľmi ťažko zvládneme. To je jeden moment. Druhý, ktorý sme počuli, že treba argumentovať, treba hovoriť o týchto veciach, áno, treba hovoriť o faktoch, argumentoch, číslach, tak ďalej, ale pre mňa osobne sú rovnako vážne dôležité príbehy. Hovorenie príbehov pre bežného človeka, ktorý samozrejme môže ísť do archívov, ale pochybujem, že veľa ľudí tam pôjde, nie preto, že by nemalo záujem, ale jednoducho spolieha sa na to, že kompetentní to prinesú na svetlo sveta, ale dobré je, že tam môžeme vstúpiť do tých archívov, to je samozrejme pozitívum,
ale rozprávanie príbehov má veľakrát pre bežného občana tú výpovednú osobnú subjektívnu silu. Ak si zapnete Českú televíziu, náhodne budete prepínať Českú televíziu, každú chvíľu natrafíte na dokumenty o obetiach, či už vojnových obetiach, alebo komunistického režimu, programovo. Skupina, ktorá ako na bežiacom páse vyrába poctivo 15-20 minútové dokumenty, ktoré sú možno svojou silou hutnejšie a silnejšie, ako keby to bol dvojhodinový film. A má to silu. A je to spoločnosť, ktorej komunisti majú moc a vplyv spoločnosti, keď si zapnete slovenskú televíziu. No. To nie je kritika, to je fakt. A to sú neuveriteľné silné príbehy, pretože ja osobne poznám príbehy mnohých disidentov, ale keď sa tam objavia mnohé aj pre mňa neznáme príbehy, tak naozaj len zíram, ako sa hovorí. Má to svoju silu. Ale kde je dnes na Slovensku priestor pre rozprávanie príbehov? Slovenská televízia tie príbehy rozprávať nebude, pretože vieme prečo. Iné televízie príbehy rozprávať nebudú, pretože vlastnícke pozadie týchto televízií je vieme aké. Pred časom sa na to podujal týždenník Domino Effect, bývalé Domino Forum, zakrátko na to zaniklo. Pretože bol tam príbeh Robáka Zíka, bol tam príbeh Širokého, bol tam príbeh ešte dvoch, troch ľudí a potom už príbeh Domino Fora skončil. Týždenník, ktorý sa dnes pasuje, ospravedlňujem sa za kritiku, ale som natoľko vnútorne slobodný, že si ju môžem dovoliť, ktorý sa pasuje za mediálnu, morálnu autoritu a veľakrát aj vlastníka pravdy na svojich stránkach. Nielenže nieraz aj klame, ale vôbec sa nevenuje téme dejnej pamäti. A to je problém. Kde sa máme na Slovensku venovať dejnej pamäti? Tu by vlastne tá občianska spoločnosť mala vytvoriť istý tlak. Tlak na verejnoprávne médiá a nárokovať si na to, že tie verejnoprávne médiá nepatria politikom, ale patria občanom občianskej spoločnosti. A nárokovať si na to, aby aspoň v týchto médiách tento priestor bol. Včera dostal ocenenie Martin Moser. To bola lastovička, ktorá včera neviem akým zázrakom zažiarila, že také ocenenie mohol dostať. Nie za príspevky v rámci dejnej pamäti, ale to je jeden, asi jediný redaktor, ktorý v tom mediálnom priestore otváral príbehy dejnej pamäti. Asi tam už dlho nebude v tej televízii. Čiže naozaj, to už nechcem teraz naťahovať túto tému, len to som chcel poznamenať, že tragédie, katastrofy sa rodia krok za krokom, preto lebo tá občianska spoločnosť, lebo bežný človek má do svojich starostí, a dnes ich má tiež veľmi veľa, kývne mávne rukou, to sa nesmie stávať. A po druhé, mali by sme si nárokovať na priestor, v ktorom sa budú tieto príbehy rozprávať. Sila príbehov. Len spomeniem jednu skutočnosť. Pred niekoľkými rokmi som spolu otváral výstavu holokaustu v Liptovskom Mikuláši, v synagóge, a boli tam vystavené rôzne predmety, aj oblečenie jedného z tých, ktorí neprežili. A sám som nečakal, ale pre mňa osobne bola obrovská sila, keď som sa dotkol toho odevu. To neviem vysvetliť. To proste, keď som sa toho odevu dotkol, ja som ustrnul a cez mňa prešlo niečo nevysvetliteľné, proste do mňa vošiel ten príbeh. A preto hovorím, že tie príbehy majú silu, keď sa prerozprávajú, keď zaznie slovo človeka, ktorý stratil niekoho z blízkych. Viktor Frankl, keď vyšiel z koncentračného tábora, jeho legendárna veta, musí to ísť aj inak.